Poďte sa s nami pozrieť, ako funguje samoopalovací stroj. Prvý a zatiaľ jediný svojho druhu na Slovensku. Spoločne nastavíme stroj, aby splnil všetky vaše očakávania a potom vám už necháme súkromie. Vám už stačí len postupovať podľa pokynov, ktoré nájdete priamo v salóne. Taktiež tu nájdete všetky pomôcky, ktoré budete potrebovať, ako sú podložky pod nohy, bariérový krém, gumičky, čiapky, ale aj filtre do nosa. Nemusíte sa obávať, nie je to nič náročné, prípravu určite zvládnete. Keď budete pripravené, stačí už len vojsť do stroja, postaviť sa na vyznačené značky a stlačiť tlačidlo Start. Následne už len stačí počúvať pokyny, ktoré vám bude stroj hovoriť a na záver vás príjemne vysuší. Tak a máme hotovo. Ak by ste mali záujem, môžete si zakúpiť u nás aj naše produkty. Tešíme sa na vašu ďalšiu návštevu.